Prečo sa cítime osamelo a čo s tým môžeme urobiť? Vedeli ste, že osamelosť je dnes považovaná za jednu z najväčších skrytých epidémií 21. storočia? Podľa výskumov Harvard Medical School má 1 z 3 ľudí pocit chronickej osamelosti. A čo je horšie? Dlhodobá osamelosť zvyšuje riziko depresie, úzkosti, srdcových ochorení aj oslabenia imunity. Ale pozor, osamelosť nie je o tom, koľko ľudí máte okolo seba. Je to stav mysle, je to pocit v hlave. Môžete mať rodinu, partnera, kolegov a napriek tomu sa cítiť úplne opustený. Pretože opustenosť vzniká, keď náš mozog verí, že nie sme spojení, že nie sme dôležití, že nás nikto nevidí, nevníma, nepotrebuje. A tento pocit nie je pravda, je to len program, hlboké presvedčenie v nás, ktoré sa často uložilo už v detstve, v zranení, v odmietnutí. Ale je dobrá správa. Dá sa to vyčistiť, dá sa to zmeniť. V metóde Kód víťazov pracujeme každý deň s týmto pocitom a vraciame ľuďom spojenie, dôveru a vnútornú silu. Nie si sám, nikdy si nebol. Len to tvoje podvedomie ti nahovára opak. Nahod sa ho vypnúť, prečistiť a otvoriť životu srdce. Som Tibor Michalko a som autor metódy Kód víťazov a viem, čo všetko mi píšete, s akými pocitmi sa boríte. A riešenie v rámci metódy víťazov stále máme. Krásny deň všetkým.